Stojíme teda nad vaším hrobom, kde zložilo sa telo plné snov a ruku vašu, naša ruka stíska, so slzou v oku, vďakou na perách. Báseň a hymna Slovenskej republiky otvorili program podujatia, ktoré sa 28. augusta uskutočnilo pri príležitosti 75. výročia Slovenského národného povstania pri pomníku padlých. Úctu hrdinom povstania a všetkým, ktorí v ňom bojovali za našu slobodu, vyjadrila v príhovore zástupkyňa primátora. Zomreli, aby sme my mohli žiť, aby mohli žiť naše deti, deti ich detí, a aby nepoznali utrpenie, proti ktorému sa postavili. Osobne som vďačná, že vás tu vidím, že ste v sebe našli vôľu prísť a obetovať voľnú chvíľu pre túto cenú spomienku. Sme tu preto, lebo naše mesto patrí nám a bude patriť hlavne našim deťom. Sme tu kvôli spolupatričnosti s našimi predchodcami a preto, aby sme sa mohli hrdo pozerať do budúcnosti. Na pietnej spomienke sa spolu s predstaviteľmi mesta zúčastnili aj poslanci mestského zastupiteľstva, zástupcovia politických strán a združení, škôl a školských zariadení i občania z radov verejnosti. Položením vencov pri pomníku padlých sa poklonili ich pamiatke a vzdali hold všetkým, ktorí za našu slobodnú budúcnosť položili svoje životy.